Nech vám Jánska čarovná noc prinesie šťastie do vašich rodín a domovov. Aj tieto slová zazneli pri zapaľovaní Jánskej vatry v najsevernejšej obci Slovenska v Oravskej polhore. Niekoľkodňové podujatie sprevádzal bohatý program spojený s ľudovými tradíciami, ktoré nadväzujú na pastierskú kultúru a chov oviec. V minulosti bola Jánska noc spojená s množstvom magickej sily a zázrakov. U Slovanov patrila k najvýznamnejším udalostiam roka, najmä pre spojenie s letným slnovratom a slnkom. To významnou mierou ovplyvňovalo úrodu a tým aj dostatok obživy pre ľudí. Oravská polhora patrila k obciam s valašskou kultúrou, kde dominoval chov oviec. Sprítomniť minulosť a oživiť miestne tradície a zvyky sa snaží obec aj vďaka novým projektom, ktoré oslovujú všetky generácie, najmä však deti a mládež. Tento ročník pálenia svetojanskej vatry a pastierských tradícií sme zorganizovali teda v spolupráci alebo na základe jedného realizovaného projektu, ktorý momentálne v Oravskej polhore beží. Je to trasa valašskej kultúry a je spolufinancovaný z poľsko-slovenskej alebo teda v rámci programu poľsko-slovenskej spolupráce. Toto podujatie je viacdňové, prebieha v podstate od štvrtku, kedy sme zobrali deti z Oravskej polhory zo základných škôl a zobrali sme ich na salaž, ukázali sme im tie pastierske zvyky a tradície, tie práce, ktoré na salažoch bývajú, a naučili sme ich ťahať korbačiky, medzi nimi robiť oštiepky a takéto všetky veci. Samozrejme je to medzinárodné podujatie, takže máme tu dnes hosti z Poľska aj z Čiech, vystupujú folklórne súbory z Poľska, ale v rámci tohto podujatia alebo tohto dňa, dneskajšej soboty, sme organizovali aj jednu konferenciu, ktorá bola zameraná práve na pastierskú kultúru a pastierskú tradíciu. Chceli sme nejakým spôsobom zachovať a podporiť pastierske tradície, ktoré sú typické pre Oravskú polhoru a celé Beskydy. V podstate vychádzajú z toho tradičného spôsobu pasenia oviec, života na salaši, výrobkov samozrejme a produktov toho ovčiarstva a salašníctva. A tie tradície postupom času zanikajú, takisto ako aj tie salaše sa nám pomaličky strácajú, a preto našou prioritou a snahou je ich teraz oživiť, podporiť a možno motivovať ďalších ľudí, aby sa venovali tejto ušľachtilej činnosti. Atmosféru po celý večer umocňovali ľudové piesne v podaní domácich a zahraničných súborov. Tie prezentovali širokú paletu piesní a tancov zo svojich regiónov. Hráme ľudovú muziku, nie len folklórne, ale celkovo ľudovú muziku z tohto regiónu, ale aj z iných regiónov. Na tomto podujatí sme sa snažili prezentovať taký výber aj goralskej, tejto regionálnej, našej sielskej, ale aj pohorskej. A aj potom čas aj slovenské nejaké také populárne piesne, ktoré sa dobre spievajú. Na tomto podujatí sme už druhýkrát. Je to príjemná udalosť, príjemná spoločenská udalosť pre ľudí z obce. Tak my sme polhorská muzika, učinkujeme spolu už 5 rokov. V Oravskej polhore na takýchto akciách sa snažíme vystupovať čo najčastejšie, aby sme udržiavali tradičné také zvyky a také tradície z Oravskej polhory, aby sa tak folklór šíril aj medzi mladými. Naša skupina sa volá folklórna skupina z Brezovice. A tancovali sme tu a spievali v podstate folklór z našej obce. Typický náš folklór alebo tanec je tzv. Brezovický divy. A tancovali sme ešte aj našu brezovickú polku, plus také typické pre nás sú také spevy, či už mužské alebo ženské. Myslím, že to je krásne, že sa tu stretlo koľko 11 súborov, takže myslím si, že aj pre obyvateľov je to taká dobrá zábava, spomienka na tie staré časy, keď takto sa vlastne bavili ľudia. Přijehali sme z Sopotní Malej a z gminy Jelečne, zahrali sme muzika guralskom, takom jak v Sopotní grajú i špievajú. A co do krajobrazu, to tu przepięknie i człowiek się czuje taki swobodny. To nie jest to, co gdzie indziej, jak się jedzie, to już nie ma takiej atmosféry, jak tutaj na tych spotkaniach góralskich, jak my się spotykamy. Vatru mohli pozorovať ľudia zo širšieho okolia aj zo svojich domovov. Pod neopísateľnú atmosféru sa podpísalo aj množstvo sprievodných atrakcií pre deti či rôzne gurmánske špeciality. Prežiť príjemné chvíle v kruhu priateľov a známych, no najmä večer plný legend a tradícií našich predkov, tak mohli desiatky návštevníkov. Je dobré, aby ľudia mali kontakt medzi sebou, aby nedošlo k izolácii, aby sa rozprávali a hlavne, aby spoznávali kultúrne dedičstvo Oravskej polhory.
Bardzo mi się podoba tutajsza tradycja, bardzo mi się podoba folklor, który tutaj prezentujecie i ta atmosfera takiej wzajemnej zabawy, bardzo przyjemnej, przy czym popularyzujecie swoją twórczość ludową, której my nie znamy, chociaż tak blisko mieszkamy. Jest tu krasnie. Je to nádherná oravská dedinka úplne na hranici s Polskom a toto podujatie je fantastické. Lebo sú to tradície oravského ľudu, sú to tradície spevov, tancov. Ľudia sa tu stretávajú, aj tí, ktorí tu priamo nebývajú a prídu. Napríklad ako my, ja mám manželku z Oravy, my sme prišli z Nitry. A je tu krásne. Z Oravskej polhory pre televíziu Oravia Monika Huráková.